Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa pozrieme na môj vlog, na môj výlet do Janošikových dier, nádhernej tiesňavy na Slovensku plnej rebríkov, mostíkov, vodopádov. Takže bude to určite napínavé a perfektné. Ale ešte predtým, než tento samotný výlet začal, tak my sme sa tam museli nejak dostať. Boli sme vlakovú dopravu smer Žilina, potom ako sme vystúpili z vlaku, zobrali sme iba taxík na hotel. Hotel bol perfektný, mne sa určite páčil, dávam mu tak 8 z 10. Dáme si ešte rýchly room tour, takže vlastne v hoteli došli sme do izby, hneď napravo bola klasická kúpeľňa, nebolo tam čo diskutovať, proste klasická kúpeľňa so všetkými potrebami. Následne sa išlo rovno, kde bola manželská posteľ, rebrík hore, na povalu boli 4 postele, bola tam aj taká stará telka, ktorú sme sa snažili spustiť. A potom už tam bol iba balkón s pekným výhľadom, takže poďme perfektný hotel, ale nie sme to kvôli hotelu, ale kvôli turistike. To znamená, že ideme smer Janošikove diery. Vlastne sa vám naspäť, zdali sme trošku z tej modrej trasy, alebo neviem priamo, že kde sme teraz, ale ideme pokračovať. Dali sme si menšiu prestávku na pitie a tak. Tu sú aj nejaké barany, neviem či to je vidno, ja som vám to potočil. Tu tam aj nejaké barany, ovce, je tu nejaký šalaš. Takto predo mnou je nejaký bufet a tak, takže sme sa iba zastavili a pokračujeme pravdepodobne smer Malý Rozhutec, alebo nejak tak tým smerom uvidíme, že kam nás to zavedie a uvidíme, že jak ešte kde túto túru skončíme a jak pôjdeme. Uvidíme, či sa tam dostaneme a následne večer nás čaká celkom nabitý program. V Terchovej by sa mali konať nejaký festival, mal by tam byť kavy alebo tak podobne a sú tam aj nejaké stánky, takže uvidíme, poskúšame možno nejaké tradičné veci alebo podobne. To vám poviem večer viac o tom, že či vôbec pôjdeme. Keď budeme unavení, tak nepôjdeme, ale čo určite pôjdeme, tak pôjdeme skúsiť pofotiť nejakú astrofotografiu pod našim hotelom, pretože tam to bude zaujímavé, znečistený vzduch alebo nie je tu taký ten mestský smog, tak to znamená, že to pôjde dosť pekne nafotiť a takže my pokračujeme a znovu, kebyže tu je niečo dôležité, tak ja sa vám samozrejme ozvem a užívajte so mnou výlet. Tak sme tu na nejakých schodoch. Ideme vyššie, čo na to hovoríš? Šmykol, že padla baterka na zem, doufám, že prežila, ale ta kamera ide, tak je malá. Ale pokračujeme a tam sa potom někde vrátíme k tým bufetám, jednu balíku ovečiek. To uvidíme. Tak pome. Ty vole. Takéto vodopády. Tu je 5. stupeň ochrany a celkom dosť dobre to tu je, páči sa mi to strašne. Oveľa lepšie, ak je niekde na turistiku doma. Kade ideš? No a jak môžete vidieť, tak ideme cez všelijaké kamene a potôčiky, ale toto, čo je práve pred nami, je asi najťažšia pasáž, keďže je tam kombinácia obidvoch a ešte sme cez mokré kamene. No ale ja som to zvládol celkom na pohodu a na rade je samo. Ja som to vyliezol. Poďte si povedať sama. Ja som išiel na tento veľký. Tam som ja išiel. Áno. Nie, ešte na ten pred tebou. Ja som sa tak odrazil. Musíš so silou pracovať. Úplne sa odraz. Tak teda po tej najťažšej pasáži a po ďalšej turistike sme sa rozhodli spýtať niekoho skúsenejšieho, že aké sú možnosti a dostali sme informáciu, že na Malý Rozhutec je to ďalšia dvojhodinová túra, čo sme už moc na to nemali čas, keďže sme chceli porobiť aj nejaké iné veci v ten daný deň. Tak sme sa rozhodli zobrať na zelenú trasu a ísť naspäť smeru v ten bufet, kde som už predtým točil. V bufete sme si dali rýchle občerstvenie,
tým myslím palacinky, ktoré boli fakt dobré, bohužiaľ som ich zabudol natočiť, ale to nevadí. Po bufete sme teda išli smer Štefánova, čo bola ďalšia polhodina turistiky a v Štefánovej našli také zelené kolobežky, ktorými sa dalo odviezť dole do Terchovej. Lenže ak my sme došli vlastne do toho obchodu, kde túto službu ponúkajú, tak sme zistili, že kolobežky sú momentálne dole v Terchovej a aby ich niekto zobral a priniesol naspäť hore, to by trvalo cca pol hodinu a 40 minút. To sme nám teda dalo finálne rozhodnutie ísť znovu pešo na hotel, čo bola ďalšia polhodinová trasa pešo. To znamená, že sme teda kráčali a jak my sme došli na hotel, tak sa nám uľavilo cca 4 hodiny, 20 minút túry, cez 15 000 krokov. Následne na večeru som si jadol slepačí vývar s rezníkom a potom, čo sa bude ďalej, sa práve teraz dozviete. Hlasím sa späť, takto rýchlo na rýchlo. Máme tu bolota a ideme teda do tej Terchovej na tú vec, takže ozvem sa vám tam, je to tak na rýchlo, nestíhali sme, to znamená, že ukážem vám všetko. Ozývam sa znovu, teda mám ešte nezrovnalosti s boltom, skoro sme ho zmeškali, ale to nevadí. Tak dorazili sme na miesto, má to byť nejaký ten festival alebo niečo také. Takže ideme práve na miesto činu a teraz hrajú Kolárovci a potom bude hrať aj Kali, ale na Kali ho už asi nezostaneme, lebo není čas a chceme si aj oddychnúť po dnešnom dni, ale večer nás čaká ešte to astrofotenie a potom sladký spánok, ale momentálne teda ideme do kopca a ideme na tú akciu, takže uvidíme, že to bude za akciu a potočíme vám čo najviac. No a hneď ako sme došli, tak sme zistili, že vstupné by stálo okolo 30 €, čo je dosť na to, že sme tam chceli stráviť iba chvíľku. Tak sme sa rozhodli chvíľku postať a potom aj späť na chatu. Tak ako ste mohli vidieť, tak máme ďalší deň. Ja som teraz znovu hlásim po raňajkách, raňajky boli super, ja som si dal párky, potom som dal vajíčka, dal som si čaj, úplne perfektné raňajky. Ja som si ich fakt užil, jedlo bolo dobré. No, ale každopádne, to nie je hlavná pointa. Čo máme dneska na pláne je ísť na nejakú lanovku, ešte neviem konkrétne názov, ale viem, že dole sa dá spustiť trojkolkami, takže to bude určite zábava. Ale každopádne uvidíme, že ak to všetko ešte sa popýtame na nejaké lokality kam ísť a tak, takže možno sa to ešte zmení. O všetkom budete informovaní a my sme sa konkrétne odubytovali a máme v pláne ísť tak asi o 2:00 už späť do Žiliny, lebo cca o 3:00 nám ide vlak do Bratislavy. Takže tak no a ešte neviem teda kam presne ideme, ale ja tipom, že tak teda podľa toho, čo ste mohli vidieť, tak sme si vybrali tú vrátnu, tuším dolinu, pohorie, niečo také, vrátna paseky, niečo také. Je to tu lyžiarske stredisko vlastne. My sme teda úplne na vrchu momentálne, jak ste mohli vidieť, jak idú tie lanovky, jak sme išli cez ňu a tak. Ale tam dole sú teda tie trojkolky alebo tie buginy, čo to bolo. A celkom to bola zábava, dosť to bolo terénne, jak ste mohli vidieť aj na tom videu, tak som tam poskakoval, skákal, sú tam diery v tomto a také terénne, takže ja to rozumiem a určite som si to užil. Potom ešte na tú tubu, kde som vám to točil mobilom, to bolo tiež dosť zaujímavé, za tie 2 € to stálo, no to by som sa zviezol dole, ja si myslím, že to je v pohode cena na takú atrakciu a ja som si to fakt užil, bolo to perfektné a my sa momentálne nachádzame hore, tak ja vám tu ukážem tie výhľady, pretože sú neskutočné, ale momentálne čo
čo máme ďalej na práci alebo čo máme naplánované, tak je pozrieť takú veľkú lavičku, ktorá je tu. A ešte tu je tá hojdačka, ktorú ste taktiež videli. No a poďme, toto je perfektné, ten výhľad, keď sa pozriete za mňa, tak je to tu fakt perfektné. Tam je vzadu tá hojdačka a tak, takže je to tu fakt perfektné a my potrebujeme ešte tú obrovskú lavičku, či čo to je. A pôjdeme naspäť dole, kde sa naobedujeme a o 15:20 nám ide vlak naspäť do Bratislavy. To znamená, že asi sa vidíme u lavičky alebo u sladkého alebo slaného obedu. Presne ako som vám aj spomínal, tak sme sa pozreli na tú veľkú lavičku a išli sme aj pomaly dole, kde sme si dali tento chutný obed, tým konkrétne myslím slepačí vývar, trhané mäso, hranolky. No ale taktiež nás aj tlačil čas, tak sme to rýchlo zbúchali a zobrali sme vlak, sme Bratislava, konečne domov. Toto som teda už ja vo výťahu, konečne doma a toto bude taktiež aj všetko na tento vlog. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a vidíme sa na budúce. Zatiaľ čau.